Takže máte za sebou semifinálové vystúpenie, pocity? Úžasné. Bolo tam strašne horúco, ale hrálo sa výborne, že Paľo? No jasné, akože super to bolo, šlapalo to, fajn. A ako ste mali odozvu potom, ako ste sa objavili na castingu v Talente? O, výbornú odozvu. Ľudia nás chválili vlastne, že aj keď nie sme komerčná kapela, ale že super, že sme v tej telke a že takýto štýl hudby by mal mať viacej príležitosti ukázať sa. Ako ste sa pripravovali na dnešné vystúpenie? Poctivo sme. Cvičili sme na izbe 3 noci, poctivo. 3 noci stačí? Ako? 3 noci stačí? Tak ja si myslím, že stačí. Nie, tak cvičili sme pieseň, ktorú hráme trošku v dlhšej verzii, tak bolo z začiatku pre nás ťažké skrátiť tú pieseň, stále sme sa na skúške mýlili, ale postupne sa to nejak vyprofilovalo a dali sme skrátenú verziu, takže pár hodín skúšania bol to dnešný efekt. Postúpili ste do finále, aké sú tie prvé pocity po vyhlásení výsledkov? Postúpili sme a neveríme. Neveríte? Neverím, ale je to super, že slovenská hudba postúpila. Naozaj, tie prvé pocity boli naozaj, ja som bol trošku v šoku a naozaj som neveril, že pri tak silnej konkurencii, aký bola dnešný večer, že máme vôbec šancu prejsť. Čo povedám, tak naozaj posunuli nás tu diváci, tak proste oni majú v tom prsty. Všetka vďaka, aj čest patrí im, tak my si to naozaj nesmierne vážime, že sme mohli mať aj priestor na prezentáciu v tejto televízii a určite vás nesklameme, televízni diváci, počas finálového večera. Pripravíme si špecialitku. Úplne seriózne, ako oslavuje Herdza? Po slovensky. My budeme oslavovať tak, že teraz budeme riešiť, čo presne do finále pôjde, čo tam budeme hovoriť a čo budeme spievať. Bude to pieseň, ktorá to bude v slovenčine. Dneska sme priviedli pieseň, bolo to vlastne tanečno-hudobné číslo. Zavolali sme si kamarátov tanečníkov z Prešova Čerkošov, ktorí nám veľmi pomohli a nakoniec sa rozhodlo, že s nami priamo na podiu nebudú, boli len na obrazovkách. Oni to veľmi dôkladne cvičili, krásne to nacvičili. My sme pripravili novú verziu piesne, ktorá je slovensko-rusínska. Zuzana spievala rusínske slohy, my slovenské. Máme nový program, ktorý je vlastne zameraný na slovanské jazyky, kde nie je len slovenčina, ale vlastne stierame hranicu medzi rôznymi jazykmi, ako je polčtina, rusinčina, ukrajinčinu, máme ruštinu. To je našim cieľom, prezentovať nový program a spájať slovenské národy.